Ja som to zabudol predtým, podľa mňa veľmi pekné a elegantné doplnenie kompetencií, keď teda trošku budem oponovať tomu, čo som povedal predtým, že by som nezvyšoval kompetencie, ale ak by sme prezidentovi dali možnosť predkladať návrhy zákonov, tak ako v podstate dnes môže ktorýkoľvek zo 150 poslancov Národnej rady a stačí iba jeden jediný, že to predloží, prečo by prezident, ktorý má priamy mandát, nemohol predložiť zákon, že to si myslím, že by bolo veľmi pekné zadosťučinenie takej spravodlivosti aj tomu tým ľuďom, ktorí možno v parlamentných voľbách nevolili, ale volili prezidenta. A potom, keď tu bola reč o zošalení a podobne, myslím si, že niekedy znakom toho, že niekto zošalí, je aj to, že natočí si na YouTube videjko a odporúča na COVID ľuďom, aby pili vodku s Bromexinom. Prepáčte, musím takú krátku reakciu na pána Matoviča. Môžete, ja som riešil, ako mi tu dal, že vírus nejaký, tak som Na rozdiel od neho, ja som nikomu peklo zo života neurobil, pán Matovič. Vy ste zatvárali ľudí doma, vy ste ich prenasledovali, vy ste im nedovolili sa stretávať s blízkymi, vy ste nedovolili, vaša vláda nedovolila ľuďom prísť do nemocnice za blízkymi, keď umierali. Pán Matovič, počas vašej vlády dostávali na miesto účinných liekov na COVID koktejly, z ktorých ich odnášali v nemocnici v cínových alebo drevených rakvách. Takže vy si z toho nerobte prosím vás srandu, pretože vy ste boli premiér, vy máte zodpovednosť za týchto ľudí, vy ste tu ľuďom ukázali, ako im viete zobrať ústavné a občianske práva a dodnes vy ani nikto z vašej vlády sa im za to neospravedlnil. Reakcia a potom sa ešte prihlásil pán Dubovský. Ale najskôr pán Matovič a potom teda. To si reakciu samozrejme pýta. Ono takto s odstupom času, však samozrejme história to zhodnotí. Pri tom covide to bola otázka v podstate opäť rebríčka hodnôt. Presne ľudia, ktorí svoje vlastné sebectvo mali v tom rebríčku hodnôt najvyššej pozícii, tak tým bol ukradnutý život tých ľudí, ktorí sa nevedeli brániť. Tí, ktorí mali problém s chorobami, mali autoimunitné ochorenia, ktorí mali viacero chorôb, ktorí mali onkologické ochorenia, alebo starí ľudia, ktorí objektívne tým covidom boli najviac ohrození. A práve pri tom covide a tej kríze, ktorú sme zažívali spoločne ako spoločnosť, sme sa tak roztriedili dobrovoľne do takých dvoch šuflíčkov. Ľudia, ktorí mali na prvom mieste síce slobodu, ale spojenú so zodpovednosťou, ktorá kázala chrániť životy tých slabších, zraniteľných, a ľudia, ktorí boli absolútni sebci, ktorí slobodu si vysvetľovali ako absolútnu slobodu. Vy ste sa zaradili k tým druhým, aj ten pán hrdina kandidát, ktorý som neprišiel, ktorý ľudí na námestiach vyzýval rúška dole a aj vy tými klamstvami, ktoré ste o covide šírili, ste zabili následne tisícky ľudí, lebo tí ľudia si myslia, že ten covid neexistuje, prečo by som sa pred ním chránil. Takže spýtujte si, pán Kotleba, svoje svedomie každé ráno pred zrkadlom alebo večer, keď sa pôjdete pomodliť. Dám ešte slovo Patrikovi Dubovskému, ten sa hlásil skôr, alebo dám. Prepáčte, pán moderátor, lebo to bolo veľmi silné, že keď sa... Miniate si čas? Ja viem, keď tu pán Matovič hovorí o zabíjaní, pretože pán Matovič, vy ste v ľuďoch vzbudili strach o to, či neprídu o prácu len preto, že sa do nej nemôžu dostať, lebo nemajú nejaký testík, nejakú modrú kartičku nacistickú. Pán Matovič, vy ste tu ukázali ľuďom, čo je skutočný fašizmus. Vy ste, a to sa v rámci celého politického spektra všetci na tom zhodli, vaša vláda ukázala, ako ľuďom pošliapať ich práva bez čo len trošku nejakého súcitu. A dnes sa tým zaštitovať, že vy ste chránili ľudí. Pán Matovič, prosím vás, nebuďte smiešní, pretože veľmi dobre sa už vie o tom, aké tie lieky účinné boli a neboli a čo ste vy s tými ľuďmi dorobili. Dodnes sú tisícky ľudí, ktorí majú trvalé následky po vašich nanútených vakcínach, tak si aspoň za to zoberte, prosím vás, zodpovednosť. A teraz pán Dubovský a potom sa posuniem. Ja chcem povedať vodka Bromexin, ale som si to odpustil, som to nepovedal. Dobre, ok, idem ja chvíľu. Je to teda mimo tej prezidentskej, ale naozaj táto debata je veľmi vážna. Ja si osobne myslím, že poďme teda k nejakým faktom a štatistikám. Európske štatistiky minimálne hovoria, že Slovensko bolo priemerné až lepšie ako priemer. Boli s covidom, bolo to niečo nečakané. Ja teraz nechcem vyzerať ako nadháňač pána Matoviča za to, že mi jeho klub dal nejakých 14 podpisov. Hovorí to z vlastného svedomia. Pred mojimi očami mi zomrel striko, brat bol na maske, kamarátov a žena zomrela pred očami. Ja som 3-krát zaočkovaný, zaočkoval som celú rodinu. Bol som s tým spokojný a
tie všetky nezodpovedné kroky, ktoré sa robili, naozaj podľa mňa spôsobili nevinútené alebo vynútené úmrtia. A to, že sa muselo konať veľmi rýchlo, pretože sme nevedeli, aké to má všetko dôsledky, tak myslím, že iné vlády by konali možno podobne, ale naozaj sa mnohokrát našli politici, ktorí nezodpovedne vyzývali ľudí na nechránenie sa a pripomíname to vyzývanie pána Ľuboša Blahu na to, aby nadávali prezidentke. To je podobný štýl politiky, takže ja sa práve staviam na tú stranu čo najväčšej ochrany ľudského života. Z histórie ako historik poznám rôzne epidémie, španielská chrípka a tak ďalej, kde ľudia neverili, že môžu zomrieť a na druhý deň boli mŕtvi.